tak ako bola predpoveď, že teda bude pršať. Možno aj tie mraky nám trošku pomáha rozohnať vietor, ktorý fúka. Nie je to síce príjemné, ale aj tak vítajte, vidím, že postupne prichádzate k nám. Máme z toho obrovskú veľkú radosť, pretože sme si dnes pripravili pre vás popoludnie plné hier a zábavy. Tešíme sa, že sú tu s vami aj vaši rodičia a dokonca aj starí rodičia, ktorých taktiež srdečne vítame. Mnohí ste sa už boli zaregistrovať a kto ešte nebol, nech sa páči, aby ste prišli tu na pódiu, kde máme stôl, aby ste sa zaregistrovali a zároveň už môžete prísť a postupne začať plniť jednotlivé disciplíny. Tu hneď pri vstupe vidíte, že je disciplína fúrik, to znamená, túto disciplínu už poznáme, máte ju veľmi radi, takže absolvovať ju tak, že si prejdete na fúriku celú túto trasu, máme tu kuželky, vyznačený smer, trasa, ako máte teda postupovať, ako sa máte viesť. Hneď vedľa sa nachádza hore pod stromami, máme rybičky, to znamená, že to je také prekvapenie pre vás. Rybičky budete loviť, ale aj s vodnou pištolou ich budete posúvať po šnúrke smerom dopredu. Ďalšia disciplína, túto pripravili naši hasiči a to je také prekvapenie, takže nech sa páči, hasiči budú mať špeciálnu disciplínu pre vás. Hneď tam na ranči máme exeso, máme vajíčko a kocky. Ja vám prajem, aby sa vám všetkým darilo, aby sme mali krásny, nádherný deň. Na každom stanovisku, ktoré máte, dostanete sladkosť a pri registrácii takisto takú malú upomienku, a to je taký krásny červený klobúčik, aby sme mali dnes takú pamiatku, že sme si spolu užili tento deň. Červená farba je farba radosti, farba lásky, tak ja verím, taká žiarivá farba, takže všetci dnes budeme mať naozaj taký pekný, úžasný deň. No a ešte tu máme, aby som nezabudla, pani poslankyňa Ľubka Dudová sa nachádza po mojej ľavici, keď to tak stojím, na vás teraz máva. Ona vám môže urobiť nejakú krásnu maľbu farbami na tvár, nemusí to byť len na tvár, môžete si dať niečo namaľovať na ruku, prípadne na nohu, kto má chuť, nech sa páči, môžete sa ísť potom aj namaľovať. Máme pre vás pripravené atrakcie pre malé deti, je tu malý skákací hrad, pre tých väčších je tu väčší skákací hrad, máme tu reťazkový kolotoč a keďže je mi veľmi ľúto, ale dnes nemohli prísť koníky, pretože pani, ktorá chodí s koníkami, absolvovala operáciu kolena, takže veľmi sa ospravedlňuje, všetkých pozdravuje, ale namiesto toho tu máme, aj keď nie je taký, je to také kone v tomto, ja neviem, prívesnom vozíku a to je taká formula a vy si môžete sadnúť do tej formuly a absolvovať za 3 minúty, uvidíte, koľko zabsolvujete, vraj by tam mali byť tie kola, no tak ako budete šikovní, môžete si namiesto koníkov teda zabsolvovať takéto kone, ktoré sa nachádzajú vo formule. Nech sa páči. Myslím, že som povedala všetko, okrem toho, že ešte potom máme občerstvenie, je tu kofola, je tu malinovka, keď to zabsolvujete, máte hot dog, máte palacinku, no a hádam, je to už aj všetko, takže ja vám prajem krásny, pohodový, sobotný deň a nech sa vám všetkým darí. Ďakujem.
nie zaskoczył są. Ajaj. Jangan lupa belum saya. No co tu ja już robię? Tak! Po dole. O ty koniu! To co jest za ulicą? Jak kiedyś za mało. Mam! To mam To rozstawić. ja chcę nie, chodź do prasa. Ale chodź do prasa. No tam. Moja Sabina już to pitać. Stawiaj. Kiedy tak lepszy, no. Złe, kibel. Chyba, ci trochę. A, no tylko. To ty wziął, gdzie te ukazy, dobra? Tak. A teraz dalej obróć. Perfektnie. No. Dziękujemy pięknie. Dobra, perfekt.
Tam sú to naši poslanci obecného zastupiteľstva, ktorí tu boli na tých stanoviskiach, kúpovná komisia, naši hasiči, naše... Áno, ďalej sa chcem poďakovať všetkým zamestnancom, tam, ktoré tu piekli od 10. teraz palacinky, písali hotdogy a riešili, aby všetko bolo tak, ako má byť. Takže my sa veľmi tešíme a veríme, že nám zachováte svoju priazeň a že aj na budúci rok sa tu takto stretneme. Môžeme sa tak stretnúť? Naozaj? Nepočujem. To je super. A ešte sa chceme poďakovať aj viete komu? Tohoto uja tu poznáte? Čo to je? Poznáte? Poznáte, čo to je za ujo? To je fotoaparát. Ujo, nie Ujo fotoaparát. Ujo má kameru, teraz kameraman, áno. A volá sa Ujo pán Jozef Beláni. On, Ujo, už koľko? Od jakého roku? 99. Od roku 1999 vlastne robí všetky také tieto naše záznamy pre našu obec. Takže ja verím, že keď budete takýto veľký a budete mať svoje deti, že možno raz prídete a poviete, chcem si pozrieť a požičať si, ako ja som bol taký v tvojom veku, ako ja som bol na deti. Takže ďakujeme aj jemu, že tu stále s nami je na každej jednej akcii. Ďakujeme všetkým rodičom, ďakujeme vám, že ste prišli spolu so svojimi napovedkami, užiť si dnešný deň. Dnešný deň sa nekončí, my ešte ostávame. Čo chcete ísť domov? Nie, tak budeme pokračovať, ale každému dáme medailu. A potom, tak ako aj minulý rok, môžete si ale tak pomaličky postupne, môžeme si vybrať buď kvetínku, takú alebo takú, a zase si môžete napísať svoje meno, aby sme vedeli, čo všetko tu bolo. Tam je písať, áno? Ak to nevie, tak nám povie, ale napíšem. Dobre, ale ideme na medailu. Takže ideme, 3, 2, 1, štart.